Čaute, tu je Zemiak 08 z kanálu Zemiak 007 a ja vás vítam pri ďalšom videu zo série Dinocraftu. A dneska som tu bohužiaľ sám. Toto videoko by som sa samozrejme urobiť také kratšie, bude mať zhruba 30 minút, konečne. A nachádzame sa v nových menoch. Nestracajme čas, môžeme ísť na to, takže teraz je 12:40, 19.1.2015, takže končiť budeme 13:10. Záhadná otázka. Toto v majnoch neznašam. Tam alebo tam? Dobre sa tam. A náhle zistíte, že to je to isté. Kto to neznaša? Like. Máme to... Ne. Ty si ma... z neho odropol gold. Doma je to? Co iba ja mešuke. Som ešte nestal, že by mi z toho dropol ten hodentok, jak sa to volá, gold. Ne, dochádza nám jídlo. To znamená, že musíme ísť lomeno home a doplniť si zásoby. Like a seer. Takže totok. Padla som totok. Kde máme uhlie? Uhlie potrebujem. Tvoje uhlie. Máme uhlie. Z uhlia si robíme polchy. Pak potrebujeme jedlo. Kde je tu na jedlo? Potrebujeme jedlo. Ja mám jedlo. Tu sú ešte solce. Idem si spraviť solce. Teraz musím dať jedlo. Vidíte, mám dať. Dobre. Back. To znamená RG, TP, dia 2. Sme hlava. Like a zero. Nič. Nič. Idem čerkovať, nie som čerka. Musím si nazbierať sám. Ola, hej. Niečo zaspievame ho, trpaslicí tou a Janovi zažitou, pokud ho nezbíjí späť. Ideme to. Áno, nebojte sa, videl som tú kravu. Zabíjať ju nejdem. Takže kravy sú v Dinocrafte dosť vzácne. Tak keriky. Mohol som si z toho spraviť sviečku. Ale teraz mi to pripomína, že by som si z toho mohol spraviť sviečku. To niekedy inokedy. Nebojte sa, tie poklesy FPS-u len kvôli tomu dažďu. Dobre, myslím, že toto by nám mohlo stačiť. Dobre, musíme ísť teda zase pešky. Yeti. Neviem, čo vidíte, lebo ja ho vidím. A keď ho ja vidím, tak ho vidím. A čo vidím, vidím nové miny. Takže čo spravím, dá sa to nový waypoint. Waypointy. A keď som mal naposledy
Maj 12, mine 13. Máme peknú fialovú. Tada. Hej, tada. Taká fialová. Takže nevravte venovať preto. Už som si myslel, že si mi zdrhol. Čo ešte potrebuješ? Ty sa mi opovažuješ dávať hunger? Čo? Čo? Aké musíme tam ten krab. To si zo mňa robíte srandu. Mám aj radosť, aj neradosť, keď nájdem nové miny. Radosť, pretože mám kde minovať, ale neradosť, pretože... počkať. Pretože musím robiť nový to by som mal inak veľa minov. Nie, to je to isté. On má regeneráciu? On má regeneráciu, vidíte to? On má regeneráciu. Vidíte tie bublinky teraz? On má regeneráciu. Dobre, ty. Achievement get. Level up. Tomuto sa hovorí evolúcia. Alebo skôr revolúcia? Neviem, nereším. Je to, čo je to? Je to update. Upgrade. A ja upgrade je rád. Čo to bolo? Videli ste tie particles od Endermana? Videl som ten carry, nebojte sa. Vidím tú hubu, nebojte sa, vidím ich. Všetko, čo vidíte, vidím to. Nebojte sa, vidím ten carry. Sa mi to nechce teraz zbierať. To idí, kedy prestane pršať? Polchy? Máme polchy? No skonč. Teraz chvíľka ticha. Musím zistiť, keď som tu išiel. To má sa mi zdá, že to je slepá ulička. Áno, je to slepá. Prečo vždycky na konci jaskyne je tento blok takýto, väčšinou? Nie väčšinou, ale skoro vždy tam je taký blok, keď je slepá ulička v jaskyni. To som išiel, to si pamätám. A dostaneme sa tu, to si tiež pamätám. To si ešte pamätám. Zo starej školy. Počkať. Raspberries. Vidíte, už viete, ako sa povedia rýbezle po anglicky. Alebo brusnice. No. Internete, prosím, dovol mi sa učiť. Sakra, kde som išiel? Skúsime ísť dolom. Ja som si mal zapamätať súrodky. Áno! Yes! Yes! Iron. No. Kde som dal tie torče? Nie takto.
ja mám v inventári. Už som sa zlakol, že som ich stratil. Dobre, dostali sme k veci. Čo je toto? Sulfur. Silver. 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 Silver, hej, silver. To chceš. Pickaxe, ne! Lapis lazule. Chyť konia za gule. Jej, to je koniec. Konec světa se blíží. Jdu. Wow. To je tu celkom veľké. A pekné. Čo to bolo? Nechám tak. Internete, prosím, dovol mi se učit. No. Čo to je? Astral Silver. No, teda Monster MC, možno. Nie, radšej to nejdem kopať, pretože videli ste, ako to dlho to trvá. Lithium ore, to je na nič. Fosilky. A mám nové DNAčka z fosiliek. Sú to tetok. No, získal som pterodactyl DNA a tento so zubami Allosavera. Tam je svetlo, tak tam je lava, tak tam ideme. Tak. Yes! Ľad je veľmi dobrá správa. A je ho tu veľa. Toto vypadá dobre. Nie tu. Nevadí, mal by tu. Keď sa veľa, tak by tam mal byť. Nie preč. Použijeme dirt. No. Ma sa vrlo pekne sa marinu. Teraz zoberieme do ruky výrok, si cekerku. A tma. Ďalšia lava. Ne, not today. Takže začali sme 40, takže končiť budeme 10. To som ja nematematik, náhodou som vyhral Pythagoriádu, okresné kolo. Nie okresné kolo, tento tove, čo sa robí v škole, školské kolo. Fuj.
What the fuck? To čo je za pterodaktyl? Ty zdechneš. Ne, ja to chcem, čo to je? Ja to chcem. Musím niečo vyhodiť. Čo toto? To je niečo husté. Čo sa z toho kraftí? To si... Nie, to si nevykraftíme. Pretože toho potrebujeme viacej. Ale je to husté. Dia! Koľko ich tu je? Jeden, dva, tri, štyri, 5. Ja som našel 6 minule. Nepočkaj, ja si vyprazím si inventář, niečo musím vyhodiť. Toto. Tri, 4, 5, 6 diamantov. Tie emócie som celkom dosť prežíval, ospravedlňujem sa, ak ste skoro ohluchli. No tak, reakcia, keď nájdete diamanty. Čavec, kamoš! Ne! Bol ešte taký mladý, ten som ho stretol. Prečo? Ne! Nemôžem umrieť. Musím umrieť doma. Tu umriem, ale diamanty musia byť v bezpečí. Kde sú diamanty? Yes! Ja vlastne som ešte našel jeden Big Win. Tak. To sú dosť veľké emócie. Treba by som nájsť ten whip. Kde je ten whip? Niečo som vám chcel ukázať. Whip, come here. Vidíte? Nie, jen tak dve pterosaurusy. Sakra. Ja by som mohol spievať aj v opere. Ja som hovoril, že mám ešte 4 Big Queen, no tak to sa dá. Musím to nájsť, kde som tu. Stringy. Ja som si šetril. Teda... Tak toto nikdy nenájdem. Veľa. Bordery by sme mali mať stringy. Tak to si dám do ender chestky, tie diamanty, ne?
Tak nič. Tak ideme troška inakším spôsobom. Dobre. Kde to? Kde som to len dal? Škoda, som musel ukázať, ako jazdím na T-Rex. Nie na T-Rexovi, na Triceratopsovi. Aha, vidíte? Mám to. Ja mám hrozne tlačia skladka na hlavu, ona nevadí, ja to prežijem. Tiež keď budem jazdiť na tomto, nie na Brachiosaurovi, na to. Nie Brachiosaurus, Triceratops, tak, Triceratops. Čaute dvojičky. Sú tu dva, hej? No. Čau T-Rex. Čau Leo. Čau Leo. Čau Messi tam vzadu. Chcem, aby to bolo 30 minút. Čo by som ešte mohol pre vás spraviť? Neviem, vydáme sa na pošt napríklad. Čo tam nájdeme? Ale tak či tak to budú za chvíľku už ten dok. Nejakých 8 minút dostáva. Do konca videa. No tak nevadí. Hej, už som si spomenul, čo pre vás urobím. Vykraftíme si super brnko. Potrebovať minimálne 22 ich príliš nakúpiť. Musím nájsť ešte 1-2 kaktusy a bude to stačiť. Alebo vykračím vysokú tomu aj meč. Čaute, George. No 24 to bude stačiť. Musím sa tlačiť veci do bordelu. Vám nepotrebujem. Nie, to nepatrí. To tam nepatrí. To patrí tu. Gold patrí tu. Čo sa tam sem? Nevení. Príďte sa kraftiť. Takže sa kraftiť, ne? No. No, akorát nám to vyšlo. Toto. Nie, toto dám si. A sme pán kaktus. No, toto tam nedám, to sú moje. To je moje. Čo je moje, to je moje. Čím na to? My sme kaktusák a sme opäť
epický, sme kaktusák. A to dobré nemá výhodu to, že máme trne 1, takže keď nás niečo hitne, no tak to hitne aj jeho. Čo mi nejaký dinosaurus nepísal, že je hungry? Dobre, takže nič od dinosaurov, že by mohli hladný. Sme kaktusák, my sme kaktusák. My sme kaktus. No nechám. Takto je to viac hardcore. To si nevšimáte, to je môj tajný projekt. Tak nakúknuť. Ešte mi tam chýbajú 2 styky pistóny. Takže my sme kaktusák. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte like. Prihoďte mi tomu odber a samozrejme toto video zdieľajte. Aj ne, týchto parkantov neznášam. Dobre, proste musím s vami končiť, zatiaľ čaute.